Čaute ľudia, dneska vás vítam pri spečenom videu. Dneska hrajeme Roblox, no a keď sa vám to video bude páčiť, idem to Lego, budeme na to. Dobre, skočím kontajner. No a ja si myslím, že asi takéto bude dobre, keď tam nevyskočím, ale to sa nedá. No ale keď už natáčame, ešte mám na čo povedať, že to bude dobre, keď natáčame. No ale tu nám by to mohlo byť, ako to bolo také, to mohlo byť takto ísť, to mohlo ísť, ale to slnko funguje. No, myslím, jaj, ideme tu asi za sekundu, asi tam bam. Sledujem. Odkladaj potišie, bo nepočujem, mama to nebude počuť. Chod tam kúpať, ešte chod ďalej. Ale aj tak to ma bude počuť. Aj tak to bude počuť, očko. A zakli. OK. Dnes nemáš také tempo, ale ak chce Mikuláš pomýšľať na nejaké body, tak jednoducho musí zapnúť minimálne už, lebo dve strely v prvej tretine to je strašne málo a tie strely v podstate prišli v poslednej minúte, takže musia byť silnejší na puku, viac sa tlačiť do brány a viac pomáhať. Obe mužstvá začínajú prostrednú časť hry v rovnovážnom stave, teda s plným počtom Čuliarov na ľade. Prvý gól, ktorý strelil Derek Martel, v 3. minúte padlo v rovnovážnom stave, ale pri vylúčení Martina Revajasa Derek Martel po prihrávke od Aršambulta dokázal presadiť aj druhýkrát. Čaká nás teda druhá tretina, v jej úvode sa bude snažiť Vince uspieť proti Polokovi, čo sa mu aj podarilo. A budeme zvedaví na to, ako sa hostia vysporiadajú s tým, že doposiaľ ťahajú za kratší koniec a ich snaha by mala vyvrcholiť gólom v sieti Jara Janusa. Dobraný chod do stredného pásma smerom na Poloka zachytený. Queens naberá rýchlosť. Zatiaľ išiel sám. Jeho strelecký pokus následne minul superovú bránu a tu prišiel dobrý defenzívny zákrok na strane hostí. Do problémov sa dostal Barlett. Rosandič pustil na Poloka, ten zariskoval, ale krásne. Sebavedomo si ten puk stiahol a následne rozohral zbrojenie od puku. Sigma, boy, no benzín. Každý napadal aj spravil brzdu pred